Jo, takže zdravím všetkých kybiňákov, ktorí stratia držbu, jo. Ktorí stratia čas týmto videom a zase dneska to bude video z hororovej série Horror Escape Room hry o proste Horror Escape Room a Schoolboy Runovej proste držbu už. Jede, vole. Ja si myslím, že túto hru všetci už poznáte, lenže proste ja neviem, čo mám natočiť, takže OK, mám ťa v pič. A začíname. Kámo. To sa reklama kurva, kámo, prečo musím točiť tieto dubelné. Ale ukáž. Click to get a hint. Daj mi hint. Dobre, ty hint. Pojebaný. Ukáž, otvor to okno, ty kokot. Drž píču, vole. No. Ove, kámo, idem sa skovať. Čo to kurva? What? Čo to kurva je, kámo? Prečo? Aký hint, kámo? Čo mi to chcel ukázať? To bolo súčasťou, kámo. Počkaj. Ty mi chceš povedať, že ja som išiel normálne do kuchyne. Ty si otvorila dvere. Potom si ma čapla a dala si mi facku ako orangután. A potom mi ešte dáš košte do ruky, vole. A ty mi povieš, že ja mám robiť prácu rukami. Ty si myslíš, že kámo, ja robím manuálne, kámo, ja som len youtuber. Ja nie som ty, vole. Ja nerobím manuálne. Čo si píča? Dobre, tak idem upratovať. No. OK, kámo, to je taká nudná Kto tam kričí? Kámo? To bude zase nejaký pedo, ktorý má... OK, YouTube. Drž hubu. Teba sa nikto nepýtal. Čo ti je, brachu, jaká 10. Tu budem mať do školy, že, mama? Mama? Ty si tu furt piča už mysli. Kámo, prečo to nemá, kámo, čistí, ty čistička pojebaná. No, pozri, čistí. No, niekto môže byť stopiť. Good job, I come check you later. OK, ty píko. OK. Počkej, čo? OK, kámo, tak to sa učím dobre. Komputer, viackovka, okno, koš, stôl, bed, tvoja mama, dobre. Dobre, kámo, to ma tam baví. Idem sa pozrieť niekde sem. OK, bracho, ja nebudem vyrušovať. Asi. Teoreticky. Čo kúkaš? Fucík. Dobre, bracho. Ja nebudem vyrušovať. Počkej, čo ja to nevidím. Pálenka tam je. Dobre. O kurva. No do piči. No, ne. Ja to nie som bracho. Ne. Aj, kača, ty vyjebanec. Máte priebať. Ukáž. Pekné auto. Čo mám teda robiť? Dobre, tak utekám, čau. Môže v piči. Ešte raz to povieš, takže tako dám hiking, že vidíš. To máš pravdu, bracho, neviem, to si potom ty. OK. Čakaj.
Počkej, vidíte to? To je easter egg. To je easter egg na to. Dobre, vrahu, už idem, však vole, to bola iba sranda. Nebuď naštvaný. Brácho, oco, ja už idem. Last lap. Čo keď ho neurobím? Čo urobíš, a? Čo keď poviem takto dobiť tu? Dobre. Ľutujem, že som niečo povedal. Krásne, a čo keď som nepôjdem? Buff. Now go study quickly. OK. No, versus Pro, kto by asi tak vyhral Pro, to je úplne nejasné, to som vôbec nevedel, OK, kámo, čo to robím so svojím životom, prečo robím to, kámo, to by ma zaujímalo. Zase som tu, takto vyzerá môj pokoj v realite, no počkaj, takto, toto sú moje videá. OK. To sú moje videá, ten trash. Kámo, ja vám presne ukážem, kde ja som, kámo. Je normálne, že takto, kámo, tu je záchod, kámo. Ja mám tu kúpeľňu, hej, tam je záchod a takto mám kúpeľňu, na tom, kde sedím, kámo. Práve teraz, keď načujem toto video, kámo, to je moje studio. Odhalili pravdu. Mama? Čo robíš? O kurva. Kto piče? Oco, pomoc! On hier. Počkej, čo? On ma zbil? Mňa z teba jebne. On ma zbil? To má poser. OK, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, odber. Dobre, dajte like, odber a niečo vám povedať, tak asi čau, no, tak čau.